Ten domček. Sisia, je to Sisia. Sisia? Áno. To je rúžová. Toto ten dom tak kúpime. Ja si kúpim iné babetko, lebo ty si nedobre takedy. Môžem? Toto kúpime, toto kúpime. A taj tu, ata. Tam sa môžeš chlapec zašmíkať tam. Mám detské izbe takú šmíkalku. Aj tebe Ocko takú kúpiť? Áno. Na jaké farby je toto? Máme. A toto? Gaučovka? Je? Jaké farby? Mama. No dobré, a teraz... Toto, a taj tu asi ata. Dobre, Taký tu asi a tu sú, dobre, a tu sú tri autíčka, povedz mi, ktoré je jaké farby. Tu, ktoré? To je jaké? B. Toto? Máme. Toto? Je. Mama. Tu je B a to ja. Dobre, a ešte toto mi povedz, jaké? Dido. Toto je jaké farby? Toto? Tute, via, dido kúpiť No toto je jaké farby? Zuze auto. No, a čo, ktoré kúpiť ešte? Tute. A toto drahé, jaké farby? Ata, via kúpi ata dido. Veda kúpi auto, dito. Toto kúpi toto. A čo tu chodí po drahe? Si, drasy sú tu, A jak drasy. robí vláčik? Si. Krásne. Tu ide hule, tu ide si. Hule, zade, hule. Zade, hule, zade, hule. Tak, chodí hore dole. Toto teu ja, toto teu. A povedz, ja tiem deda mojevo. Duj mam si ja. Mam si ja. A môj dedo je. Moje dido, Moje dedo. moje dido. A môj je tato. Naje, tato na. Náš je tato, náš. Nini, dido na. Náš je aj detko, aj babkiny detko. A naša je babka. Babka je moja. Moja je baba, moja. A moja je babka. Moja je baba. A moje je Jony. Nini, habo ubi, tu, babo ubil, papau ja, hava papau, ubi, bebe ma ubil. No a čo urobil so zubami? Čo ti urobil? Ubaj, hýzie, Hryzie so zubami, áno. Mám ja. Zakývaj, Gabi. Moje dedo. Ešte mi zakývaj. Moje dido ma. Môj dedo. Zakývaj mi, Gabi. A pošli mi pusinku. Ale ešte urob dupi. Jak vieš robiť dupi? Gabi, dupi. Dupi. A koho najviac miluješ? Povedz ešte Ockovi, povedz, koho najviac miluješ? Koho? Toto, ja teu, toto, ja teu, toto, hito teu, ja, tato hito teu, ja. Všetko chceš? Dido hito, popil, dido hito. A jak sa volá naše nové auto, čo Ocko kúpil? Biala. Ale Peugeot, povedz, Peugeot. Bibo. A povedz ešte Pupava. Popala. Krásne, krásne.